Idem si dať test môjho tretieho oka. Vyťahnem si kartu a skúsim sa nacítiť do toho, čo to je za kartu. Tam akoby také tmavé oramovanie. Človek niečo, akoby sa chce posunúť. Môžu to byť také tmavo-modré orby, niečo také. Trochu farby, ktorá tu ide z boku. Energia karty. Posun skrz stred. Boh ťa tlačí nevnímať okolnosti, choď rovno. OK.